Viete, že môžete skenovať svojich miláčikov? Naši miláčikovia môžu mať problém s komunikáciou svojich potrieb. Skenovanie im môže pomôcť nahliadnuť do ich emocionálneho a fyzického stavu. Naučme sa, ako môžeme zlepšiť zdravie a pohodu našich domácich miláčikov. Vytvorme najprv profil pre našich miláčikov. Spustite Itovi aplikáciu a na stránke Klient je možnosť pridať nového klienta. Teraz máte možnosť vytvoriť profil pre zviera. Vyberte zviera a zadajte jeho údaje a kontaktné informácie majiteľa. Po vytvorení nového klienta sa vedľa jeho mena objaví ikona labky. Vždy ste mohli skenovať svojho miláčika, ale s novým profilom zvieraťa je skenovanie o niečo kratšie a vynecháva produkty, ktoré nie sú odporúčané pre mačky a psy. Môžete stále skenovať všetky druhy zvierat. Ale uistite sa, že produkty vo vašich správach sú pre ne bezpečné. Pozrite si náš kompletný blog pre zdroje o konkrétnych zvieratách. Potom vyberte, koľko výsledkov chcete vidieť vo svojej správe. Môžete skenovať všetky produkty pre lepší prehľad o ich stave. Alebo si vyberte oleje, ktoré sú pre vás a vášho maznáčika vhodné. Pozrite sa na zdroje a pripomienky na konci blogu. Oba uzly musia byť v kontakte s pokožkou maznáčika. Tento výrez bol navrhnutý tak, aby sa dal položiť narovno pre deti a zvieratá. Môžete pomôcť udržať skener v pokoji, pokiaľ sa vaša pokožka nedotýka týchto uzlov. Je dôležité nájsť časť ich tela s menej chlpmi alebo srsťou, aby ste získali presné skenovanie. Niektoré domáce zvieratá budú schopné sedieť pokojne, ale tu sú tipy, ako spraviť skenovanie príjemným. Odporúča sa predstaviť skener v pokojnom a uvoľnenom prostredí, aby si ho spojili s pocitom bezpečia a istoty. Môžete počkať, kým váš maznáčik zaspí alebo sa uvoľní vo vašich náručí, alebo využiť čas na hladkanie brucha. Pred a po skenovaní mu dajte maškrtu, aby si to spojil s niečím príjemným. Nechajte niekoho, aby ho držal, kým ho skenujete. Keď je čas na skenovanie, odporúčame nechať prvé vibrácie znieť predtým, ako ho položíte na maznáčika, aby ste ho nevystrašili. Ak sa skener ťažko dostáva k vášmu domácemu miláčikovi, obzvlášť na labkách, jemne navlhčite túto oblasť, aby bola pokožka chladná a vlhká, ale nie mokrá. Pri čítaní správy zo skenovania v Wheels ju môžete chápať ako pre seba. Sledujte opakujúce sa produkty alebo emocionálne a fyzické trendy. Môže byť tiež užitočné preskúmať plemeno alebo druh vášho domáceho maznáčika kvôli možným zdravotným problémom. Tak môžete využiť najlepšie praktiky a produkty, ktoré im pomôžu dlhodobo. Esenciálne oleje sú pre naše zvieratá veľmi prospešné. Ak používate skenované produkty, tu sú tipy na ich pohodlie a bezpečnosť. Zvieratá majú oveľa viac čuchových receptorov ako ľudia, takže malé množstvo esenciálneho oleja je dostatočné. Dôležité je zriedenie. Zavádzajte esenciálne oleje postupne. Odporúčame začať s predstavovaním oleja s uzáverom. Sledujte reč tela zvieraťa pre jeho záujem alebo nezáujem. Starostlivo sledujte ich reakciu. Sledujte nadmerné čuchanie, škrabanie, kňučanie, nervozitu alebo zvracanie. Okamžite prestaňte používať akýkoľvek olej a metódu aplikácie, ktorá spôsobuje nepriaznivú reakciu. Sledujte, aké oleje používate pre svojich domácich miláčikov. Esenciálne oleje môžu byť neúčinné, ak je prostredie vášho maznáčika toxické. Skontrolujte informácie o vašej značke esenciálnych olejov. Ak vaša firma nepropaguje vnútorné použitie, aplikáciu na zvieratách, má množstvo varovaní, je lacná alebo obsahuje pesticídy, nedávajte tieto produkty svojim domácim miláčikom. Získajte pomoc od veterinára, ktorý sa špecializuje na oleje. Pozrite si náš zoznam odporúčaných zdrojov na blogu. Keď máte istotu, že značka je bezpečná, môžete esenciálne oleje používať rôznymi spôsobmi. Hlavné metódy sú difúzia a aplikácia na pokožku. Difúzia je najjemnejší spôsob.
Ak to bude úspešné, môžete prejsť na zriedenú aplikáciu na pokožku. Znovu, správy zo skenovania ukazujú len produkty odporúčané pre mačky a psy. Odporúčame preštudovať si knihu Esenciálne oleje a bezpečnosť pre zvieratá od známej veterinárky Dr. Janet Rourke pred použitím akýchkoľvek produktov na zvieratách. Ak sa necítite pohodlne s používaním esenciálnych olejov, dôrazne odporúčame prečítať si zoznam zdrojov na našom celom blogu. Vrátane materiálov o najlepších praktikách a články od firiem s esenciálnymi olejmi. Skener e-toby a správy nie sú diagnostické nástroje. Ak máte obavy o svoje zviera, navštívte svojho veterinára pre odborné poradenstvo. Šťastné skenovanie!